Počúvaj, že ide hokejista do šatne, ne, vyzleče sa pekne, do uhla, víš, zoberie si mydlo, veci si dá do skrinky, sprchuje sa, víš, voda padá, on sa sprchuje a zrazu ti počuje taký zvuk, ako keby mu niekto otváral skrinku. Víš, tak nechá všetko tak, natajňáša, víš, sprcha teče, on ide ako ku skrinke a tam pri skrinke taká veľká prsatá blondína, ty vieš. A on sa na ňu pozerá a hovorí, že čo cica, že čo ty tu ako. A ona, že došli mi cigarety. Nemáš náhodou jednu? Počkaj, to som ako dodrbal trošku. Kružana, ty sa nerehoď, no furt takto. Ináč to bolo. No, nemusíš to dohovoriť, ten Fox. Dobre, počkaj, takže takto. Hokejista príde do šatne, vyzleče sa do hola, ne? Ide pekne pod sprchu, zobere si mydlo. Voda padá, víš, on sa sprchuje celý, sa mydlí pekne. Tak, jak predtým. Áno, jak predtým. A zrazu počuje zvuk, jak pri skrinke, keby mu niekto otváral skrinku. Jasné. Vieš, dojde ku skrinke, tam taká veľká prsatá cecka, tá blondína. Tá istá, ne? Tá istá, hej, no, a on príde k nej a hovorí, že hej, ty moja, že čo ty tu robíš? A ona na to, že vyfajčila som všetky cigarety, nemáš jednu cigaretu? Počkaj, tak to nebolo, ne, tak to nebolo, to som pokazil. Kružan, čo sa to zrehoceš, ty? Ináč to bolo. Ale nemusíš to dohovoriť, veď. Dobre, takže ešte raz. Všetko jak predtým, ne? Ten istý hokejista, tá istá šatňa, dojde, sprcha, teče, voda už iná trošku, hej, ale mydlo to isté, hej. Jasné. Dojde pekne ku skrinke, počuje ten zvuk, vieš. A pre tou skrinkou tá istá prsatá cecka, tá blondína, vieš, a on sa jej pýta, že hej, cica, ty čo tu robíš? A ona, že nemám cigarety, lebo som všetky vyfajčila. Pozývaš ma? Ja som Pako, jasné. Ten hokejista dojde k tej prsatej blondíne a hovorí, že čo cica, čo tu chceš? A ona hovorí, že teda nefajčím, ale tvoju cigaretu si dám. Jasné, tak to bolo jak kretén. No, hlavne, že som si spomenul. Kružan, ideme. Kružan, odchod.